Ahojte videovníci, vítam vás u mojom prvom videu. Volám sa Sakura a teraz vám nakrúcam ježka, ktorý sa volá Jožo. Tu je Jožo, ahoj Jožo. Ja tu pohľadka. Videa, jo, ahoj Jožo. No, tu je náš. Počkajte, pardon. Prechádzať cez plot. No, počkajte, snažím sa. Niečo tam papa? Neviem čo. No, či to počul mi mobil? A čakajte, musím zaverať. Záveru lepšieho. Čakajte, prepáčte, že to sa mi tu novalo a spalo mi svetlo do prčíc. Čakaj, musím si opraviť svetlo. Pardon, že mám tu takú tmu. No a tu je náš Jožo. O Jožo, jak sa máš? To je Jožo. Dúfam, musím dať tu dobrý záber, aby bolo ho vidno. O Jožo, počkaj, ja si ho tu. Počkajte. Papa stravu, alebo čo? Dobrú chuť, Jožo. Neviem, či je travu. Dačo je, ale neviem čo. Ježko má slabý zrak vrajže, ale má dobrý vyvinutý čuch a sluch. A má trne. Áno, aj vidieť, ja viem stále rozpoznať Joža. Pardon, vypol sa mi mobil. Videovníci, preto mi zhaslo svetlo. Čakajte, už aj si to naštartujem. Prepáčte, že mi to zhaslo. Tadám! Ježička. Ježí sa. Jo. Vidíte, jak sa vyježil náš Jožo? Yes, auto. Teraz. Niekto mal asi nočnú, alebo neskoro išiel z práce. O, Jožo, Jožo. Vždy som Joža hladkal rukavicou, ale teraz už rukou, palcom.
bo som nevedel nájsť si ruke. Jak sa ježí. Jo, už je to nebezpečné. Tak, toto je Jožo. Čo bolo, neviem, niekto tu rozbil dačo. Takže toto je Jožo. Že je cukynie. Niekto mi tu beha. Niekto je na večernej prechádzke. Ale hučia tu do kamery. Že mi neskočí do kamery. Asi musím. Idem. Pardon, že tu je taký zvuk. Snažil som sa vám krútim vám pár hviezdov, čo tu máme. Ale je tu nedobre. Ale niekde tu aj poletuje neviem. To je netopier Karol sa volá. Lieta ako výchor, fakt. Takže tak, niekto chodí po černej, takže ešte idem za Jožom. Tak, a tu máme ešte ďalej Joža. Tak som ho stal. Niekto si tu stal, neviem, jak si ľudia môžu večer púšťať, ale púšťajú si pesničky, teoreticky asi majú nejakú party. Takže sa ospravedlňujem, že tu idú také veľa zvukov, ktoré tu nechcem mať. Pardon, že tam mám ruku, len chcem tak držať. Tak. Že je pekný, nie? To je všetko o Jožovi. Ahoj Jožo, dobrú noc, dobrú chuť aj. No, tebe ešte neprajem dobrú noc, bo ty si nočný tvor, hej. Tak ahoj Jožo. Alebo viete čo, rozhodol som sa, že ešte ho trošku nakrútim tu. To je všetko asi. Tu máme mačku Lízu. Hej, kam ideš, Líza? Tu je mačka Líza, ja ju volám Líza. A Líza nakam sa... Tu je mačka Líza. Na mňa povaluje. Lízočka. A naťahuje sa mačky. A to je na toto video všetko. Takže dúfam, že sa vám páčilo toto video. Počkajte, poviem vám koniec. Takže tu vám poviem koniec. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Tak toto je na toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo toto video. Dajte odber a like. Takže goodbye. Uvidíme sa v druhom videu. Tak, pa.